sa dáva, že dneska od 2. hodiny po obede sa budú u nás konať 31. folklórne slávnosti. Vítam vás na Marikovských folklórnych slávnostiach, ktoré už po 31. krát otvárajú brány milovníkom tradičného ľudového umenia. Dnešná nedeľa je v Hornej Marikovej sviatkom. Zišli sa tu speváci, hudobníci, tanečníci, ktorým učarovala krása tradičnej ľudovej kultúry a s láskou ju prichádzajú odozdať nám divákom. Keď sa oni zalúbili, zlý skutek hneď učinili. Slávnosti by mali byť takou chvíľou možno aj oddychu, relaxu. Som rád, že sme sa tu zišli v hojnom počte. Verím tomu, že tak bude aj ďalej. A že teda naozaj budete odchádzať z tej Marikovej s pocitom, že ste prežili také dobré, úprimné ľudské popoludnie. Som veľmi rada, že Považské osvetové stredisko organizuje tieto folklórne slávnosti už od ich začiatkov, teda 31 rokov, a verím, že to bude aj naďalej tak. Takže prajem vám krásne popoludnie a verím, že spoločne budeme odchádzať naplnení krásou hudby, spevu a tanca. Ďalším detským kolektívom, ktorý sa nám predstaví, je ľudová hudba detského folklórneho súboru Mladosť z Považskej Bystrice.
Páni muzikanti, a túto víte, moja milá v zahradečke sedeva. Je to ona, moja milá v zahradečke sedeva, v zahradečke sedeva. Bílé kvity do šatečka trháva, do šatečka trháva. Otrnivý má milá, se Jožičky jeden. A bude má na nedelu za klobúk, na nedelu za klobúk. Nazdámo sa dáva, že jeho cisárske a apoštolsko kráľovstvo je veličenstvo najmilostivejšie nariadziť vráčilo všeobecnú mobilizáciu spoločného vojska. Ja si veľmi vážim prácu folklórnej skupiny Žrnovanka, pretože za tých 40 rokov sa v nej vystriedalo desiatky, možno aj stovky ľudí, ktorí zachytávali také tradičné, autentické, pôvodné hodnoty Márikovskej doliny a aby nám ich tu mohli predstaviť. Ďakujem za program, ktorý pripravili, lebo určite im to dalo veľa námahy urobiť už či výskum, alebo teda stretnúť sa a pripraviť to, čo sme dnes mali možnosť vidieť. Ja ďakujem pani Ľubke Kyselovej, ktorá je vedúcou folklórnej skupiny a ďakujem aj Kike, ktorá robila takýto program s folklórnou skupinou Žrnovanka poprvýkrát. Ja by som len chcela povedať, tak ako už tu vlastne zaznelo, že to poďakovanie patrí všetkým folklórníkom, ktorí boli vôbec od začiatku až po teraz v súbore. A strašne moc by som sa chcela v mene celého kolektívu poďakovať našej Vierke Braciníkovej. Využijem túto chvíľu, pretože ona je od začiatku v našej skupine a Vierka Braciníková za jej obetavosť a prínos. Ale zároveň by som chcela poďakovať aj našej najstaršej účinkujúcej Milke Morávkovej, ktorá má toho roku aj výročie okrúhle. Takže ďakujeme za tú lásku a radosť, ktorú šírite Marikovskú pesničku do sveta. Ďakujeme.